Mesto Helgen, ktoré bolo ešte včera hlavným turistickým centrom krajiny Skyrim, sa dnes nad ránom stalo obeťou najväčších teroristických útokov za posledných 300 rokov. Ako môžete vidieť na amatérskych záberoch z miesta, zbraňou deštrukcie bol práve drak. Za opäť mu padli desiatky ľudí a ďalšie stovky zranených. K tomu zničil a spálil na popol väčšinu mesta, vytvárajú škodu za vyše 1,5 miliardy zlatých. Pred 170 rokmi sa na mierovom samite vo Wintergarde podpísala zmluva, ktorá zakazuje ktorejkoľvek krajine používať draky ako zbrane. Až doteraz táto zmluva nebola porušená. Otázkou teda zostáva, kto je schopný započať ďalší medzinárodný konflikt a ohroziť tak storočie mieru? Analytici sa domnievajú, že ide o útok z krajiny Morrowind, pretože drak tohto plemena sa nikde inde nevyskytuje a proti skyrimskému spojenectvu prehrá poslednú veľkú vojnu. Skončil sa teda vek mieru na dobro? Na správne odpovede si budem musieť ešte počkať. Som Ulfric Stormcloak a toto boli správy Tamrielu.